Zapekaná zelenina, mrazená a no, spojená spolu s mesom z bravčovej krkovičky. Tak na to potrebujeme tak asi pol kila mrazenej zeleniny, kukurice, dala som aj kel čerstvý. Do toho pôjde syr postruhaný, ejda, cibulka pokrájana na kocky, pretlačený cesnak, asi takých 6 strúčikov, postruhaná čerstvá mrkva, petržlen, nakrájana krkovička na malé kocky. Pôjde tam trošku masla na zemnenie, bambína 2 a smotana pochuťková, asi tak pol kelinka, mlieko a pokrájané asi také 2 rožky a 2 vajíčka. Bude to asi na takých 8 až 10 porcií, tak si to dáme buď do tortovej formy, najlepšie tieto teflonové, alebo potom na plech. To už je jedno, keď to chceme mať vysoké. Tak, opražíme si krkovičku. Ešte dám na teflonovú panvicu. Túto zapekanú zeleninu môžeme podávať so zemiakovou kašou, to je najlepšie, alebo potom s nejakým zeleninovým šalátom, ja som dala zemiakovú kašu. Tak krkovičku si opečieme, ako som už hovorila. Dáme na tú teflonovú. Možno je trošku oleja, ale na veľmi malinko, aj som nevravela, lebo to je dosť masné meso. A opečieme si to z prútka, potom si to dáme na bok. Tak krkovička sa nám opiekla z prútka, ešte to veľmi silnejšie. Meso je dobré, keď sa dlho nedusilo, aby sa z prútka opieklo, aby malo tú svoju vrstvu a potom sa už dá tú ostatnú zeleninu pridáme tam ten rozpečený cesnak. Teraz kvôli tej farbe postruhávam tú mrkvu. Cesnak by sa nemal moc prudko pražiť, lebo on je potom horký. Teraz to pekne otočíme. Medzi tým som dala prehriať rúru na tých 180 až 200 stupňov. To vypneme. A už si to len vo nejakej väčšej nádobke premiešame s tými žemľami, s tými syrami, bambínom a trochou mlieka na zjemnenie. A tie vajíčka. Dáme si tú cibulku, opražili sme si ju tiež na tej panvičke. Ona nám dá zase takú sladkú chuť a premiešame. Teraz si spravíme, sem som už dala aj žltka, teraz si spravíme ten sneh z tých dvoch bielkov. Dáme tam tú babínu, potom tú pochuťkovú smotanu a ten postruhaný syr. Ale postruhaný syr nedáme všetok, ale dáme ho aj potom navrch, tak na to také zapečenie. Ale to len keď vyberieme z rúry a bude to horúce, tak sa to tam pekne ten syr rozleje, aby nebola taká z toho no, suchá podrážka. Necháme sa len to, čo pôjde na vrch. Zemiaky sa uvarili o solenej vode. Ešte si ich teraz prisolíme a maslo. A predtým sme si ešte dali mám tam aj takúto obyčajnú sol, ináč by som radšej tak aj tou morskou solou. Táto morská sol slabšie soli. Teraz si tam dáme to maslo. Tak. Rozmixujeme. A
A necháme si trošku, čo pôjde na vrch, aby sa nám neurobila kôra, aj sa nám udrží tá kaša teplejšie. No, kašu máme hotovú a teraz si takto kvôli tomu tie kvôry a dala som tam to maslo a teraz si ho prikryjeme. Ono je dobré, keď sa tieto kaše alebo aj ryža dá do utierky, sa to zabalí a sa udrží tak pekne v teple. Ja ho zabalím. Tak. Teraz toto mäsko. Som tam dala to korenie, trošku všetkého možného. Ale to korenie, ako som hovorila. Teraz tam dáme to bambino, sneh a ten postruhaný syr. Premiešame to. Vymastila som si trošku tú formu, ani nemusíte, dala som tam struha. Ale zase ono sa to tak pekne vyklopí. Ľahko sa to premieša. Tie žltka sa premiešali predtým, dochutí sa to a sa to dá piecť. Tam ide len o to, aby sa upieklo to mäsko. Ono je už podusené, už sa to len trošku, tam mrazená zelenina. Tá nepotrebuje veľa a to žltko, to vajíčko, to je všetko. Dáme to sem. Ešte to okoštujem. To by malo všetkoho byť dosť. A dáme to piecť. Pozrieme si to mäso, ale ja som ho dala potom radšej na pekáč, lebo nechcela som, aby sa to mäsko dlho robilo, tak na budúce to dám asi skôr tam. Kebyže mám menej porcií, tak by som to tam v pohode robila, ale nechcem, aby sa to mäso tak dlho robilo, aby bolo dobre. Tu som dala ešte trošku zo smotany. Je to fajn, stále som to mala zakryté potom. Piekla som to takých asi 80 minút. Teraz to nechám otvorené, odkryté. A dám to piecť, nech sa to trošku aj zafarbí. Keď bude mať tú kvorku, meso by sa malo trošku tak do mekšiaľ upiecť, tak potom dáme na vrch ten sír. Asi meso. Malo by to byť spravené. Vykryté je zapečené. Teraz tam natrieme tú smotanku s tým sírom. Dáme to chvíľku do trúby. Už aj vypínam a sa môže. Keď mám takú možnosť, ja to prikryjem. Ono sa to tam dá roztečiť, to je všetko.